Ahojte, tak som na miestnom štrkovisku a prvýkrát som vyskúšal boilies od Anacondy AI. Zobral som si slivku s mušľou, čiže mušľa slivka v podstate. A tu je prvý kapor na tento boilies. Krásny tmavý kaprík. Super. Paráda. Ulička bola vnútri asi 2 hodinky max. Takže krásne ryba si zobrala. Nádherná ryba z miestneho štrkoviska. Anaconda, shellfish, mušľa, plum. Použil som vlastne 16 mm kytačku, ktorá je obohatená korkom. A ako krmenie som použil kilovky. Čau! Kilovky z tej istej rady.